Zdrastvujte, pán Naď. Ospravedlňujem sa vám za všetky klamstvá, ktoré som proti vám použil v tomto videu. Nemáte sa za čo hanbiť, to ja sa hanbím, že som korumpoval štátnych úradníkov, aby sa mi darilo v biznise. Aj úplatky som rozdával Pčolinskému, lebo som potreboval zachrániť si svoju kožu. Čoskoro pôjdem do basy, kam určite patrím. Odtiaľ už nebudem môcť robiť tieto videá, takže Smer príde o svojho najväčšieho podporovateľa a mecenáša. Len taká malá pikoška na záver. Fico si atentát vymyslel, aby mohol strašiť, že opozícia chce umlčať koalíciu. Samozrejme je v poriadku a nikdy mu nič nebolo po zdravotnej stránke. Je platený Ruskom ako ja a ďalší ľudia, ktorých teraz prečítam. Ten debil Erik Kaliňák, debil Gedra, debil Gluk, Matúš Čolstok Eštok, Mimi Šramová alias Savena Monteloup, Andrej Danko alias Semafor, Vladimír Pčolinský a jeho brat Peter, sudkyňa Kosová, Denny Kolár, Milan Uhrík a mnohí ďalší, ktorých spomeniem v ďalšom videu, ak ma dovtedy nepošlú do basy. Do svidania.